Čaute a vítejte pri dnešnom Q&A. Pre tých nechápavejších je to AskFM. V týchto dieloch vám budem odpovedať na vaše otázky, vaše divné otázky, čo ste mi poslali. Vyberiem si cca v každom dieli 6-7 otázok, 5-6-7 otázok a na ne budem odpovedať zaujímavou formou a budem robiť aj challenge, takže mi to môžete písať. Myslím nejaké challenge, ak chcete. OK, takže prvá otázka znie. Prečítam si to. Daj si šeltovku a buď v nej celý deň. OK, celý deň v nej nebudem, budem v nej asi tak jeden ask. Jeden, ale aj to som sa premohla. Je to hrozné. Druhá otázka. Máš domáce zvieratko? Áno, mám morča. Takto vyzerá. A ešte mám psa, len ten neviem kde je a nejdem ho sem nosiť. Tretia otázka. Obľúbené pitie? Nikto by to netušil, čo? Takže Sempex, hociaký. Ešte mi chutí aj tento. Champion Edition, King Pong, takýto mi chutí. Ešte mi chutí takýto, it's crazy, sorry man bros. Zjedz dve lyžičky Nutelly a zapí to mliekom. OK, takže tu je Nutella. To je váha, hej. Ja osobne možno to Nutella akože chutí, ale... Vyzerá to ako sračka, ale chutí to dobré. Takže druhá lyžička. Kámo, ja mám blato v hube. Ale nie je to dobré. To je mlieko. Vyzerá to ako fekálie. To mlieko je dobré. OK. Prvá challenge za mňou. Bol trávne pokus o žart. Piatá otázka. Akú máš značku mobilu? Tak mám Sony Xperia I. Takýto mobilček. Je fajn. Šiestá otázka. Kadiš v piatok večer? OK, takže toto je bola posledná otázka. A končím, lebo takéto zapredané otázky nedostávam. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte palec nahoru, tak sa vám video nepáčilo, dajte palec dole. Poprípade môžete toto video zdieľať na vašich sociálnych sieťach, napríklad ako je Facebookčík, alebo podobné sračky. A môžete mi dať aj odber, to by som bola rada. Odber! A môžete mi dať odber, ak chcete vidieť moju videotvorbu a videá. Takže ja sa s vami lúčim, ak chcete ďalšiu epizódu, čiže druhý diel s AskFM so mňou, tak mi napíšte do komentárov, alebo mi dajte like, tak to budem vedieť, že to môžem natáčať, takže čaute.